Je to zlé. Situácia je vážna. Nerobia nič. Nie sme spokojní s danou situáciou, ako to tu je, ako to riadi štát, ako to funguje. Nemáme peniaze, ktoré sme mali mať, nie sme proste spokojní, nepáči sa nám to. A prišli sme si týmto vyjadriť proste, že nie, dosť, stačilo. No tak, aby nám vyplácali tie dotácie tak, ako má byť, nie v tých druhých termínoch, lebo je to pre nás potom, pre nás je to kritické, keď nemáme tie peniaze, ktoré si kvázi vyrobíme sami tým, že nám tento štát nevyplatí to, čo nám bolo sľúbené. Aby sa podporovali mladí farmári, aby sa nakupovalo na Slovensku a nie zo zahraničia.